Čaute, volám sa Jano. Moja mama mi jedného dňa povedala, že sa mám ísť hrať von. Tak som išiel. Zrazu ma začalo pršať. A tak sa stalo, že som ochorel. Volám mame, že som si zabudol dať lieky, neskontroloval som detka a babka sa zabudla v záhrade. Ona mi na to povedala, že zo mňa ošidivý a zložila mi. Tak som volal tatkovi, ale on mi tiež zložil, lebo nestíha, stresuje a beha po lekárniach, že zháňa antidepresíva. A tak som vymyslel apku. Odkedy som ju ukázal mame, už nezabúda brať vitamíny na vlasy. Odkedy otcovi aplikácie vyberie lekáreň a doručí antidepresíva, už ich ani nepotrebuje. Detko s babkou majú konečne čas byť na záhrade, lebo ich apka upozorní, kedy berú lieky a pošli ich na kontrolu k doktorovi. A ja? Snažím sa o to, aby táto aplikácia nebola len nakreslená. K tomu ale potrebujem vašu podporu. Ďakujem.